Chystáte sa stavať, alebo už renovujete svoj nový domov alebo byt? Vaše rozhodnutia zásadne ovplyvnia nielen váš životný priestor, zdravie a pohodu, ale aj dĺžku a kvalitu života. Príroda nám dáva signály a je na nás, či ich počúvneme. Pozitívne a negatívne jóny vo vzduchu majú obrovský vplyv na naše pocity a zdravie. Zdroje pozitívnych jónov sú elektrické zariadenia, ako sú televízory, počítače, mikrovlnné pece, váš mobil, fluorescenčné svetlá alebo aj elektroinštalácia vo vašom domove. A čo je zaujímavé, moderné technológie a materiály, ktoré sa používajú pri výstavbe a renováciách, tieto jóny ovplyvňujú. Avšak nie tak, ako by sme chceli. Expozícia pozitívnym jónom vedie k zvýšenému stresu, únave, stavom úzkosti a podráždenosti, bolestiam hlavy a ďalším prejavom, zatiaľ čo negatívne jóny majú opačný účinok, zlepšujú náladu, pohodu a dokonca aj kvalitu spánku. Preto je nesmierne dôležité udržiavať vyvážený pomer medzi pozitívnymi a negatívnymi jónmi vo vzduchu, aby sa dosiahla optimálna kvalita vo vašom domove. Teraz je čas zvážiť, aký vplyv má mať váš dom na vaše zdravie. Vaše rozhodnutia pri výstavbe alebo renovácii majú obrovský dopad. Váš dom by mal byť miestom, kde sa budete cítiť nielen komfortne, ale aj zdravo. Je na čase počúvať signály prírody a žiť v harmónii s vašim domovom. Dovoľte mi, aby som vám pomohol na ceste k zdravému a šťastnému bývaniu.